den. Šiel backend. Ráno. Dobré ráno. Pravda, já jsem. Tak, Markéta, keby sme mali voliť miss tohto ročníka, tak by si sa umiestnila veľmi vysoko. Děkuju. Idem rovno na vec. Nemôžeš postúpiť. Z jedného dôvodu. Rozsah. Dobře. No. Ale každopádne mám tu telefónne číslo na teba. Niekedy dojdem do Brandýsa, dáme tenis. Dáme tenis, tak Dobre. jo. Tak jo, děkuju. Děkuju moc, naschle. Naschle. Je tu ešte niekto, kto ostáva, kto zostáva, ako by si chcela, aby strašne postupil? Určitě za mnou kámoš jde, který mu to moc přeju. Tak na něj počkáme. Tak jo. Kámoš Lukáš, přezdívaný Ken, má zatím stále ještě šanci. Dobrý večer. Dobré ráno. Áno. Spal si? Trošku, áno. Dobre, priznal si sa dobrovoľne. Lukáš, čo urobíme s tým tvojim ksihtením? Vieš, my potrebujeme na obrazovku ľudí, ktorí, keď začnú spievať, tak vyzerajú príjemne. O tomhle zřejmě Palo mluví. To je veľký problém, aby nám vtedy, keď nezačne spievať, nevypli televízor. No ale na to, že máš 15, spievaš veľmi dobre. A u mňa vždycky rozhoduje ten hlas. Ale potom nastupuje ksicht. Čo myslíš, postupíš alebo nie? Postupíš, choď. Zrkadlo a trénuj. Ďakujem. Čau. Tvůj kamarád přichází. A usmieva sa. Postupuje! Ale vy jste fakt normálně jak z nějakého seriálu, vy dva. Švédskeho konkrétne. Barbie a Ken. A Barbie jde domů. Ken postupuje. No, Budeš sám na krabicích hraček pro děcka. je to krásne, ale má to za sebou aj zase niečo, že tam nebudeš ty napríklad aj ostatní ľudia. Je to ťažké, ale je to krásne.